čo pre mňa znamená, akú zmenu v živote pre mňa znamená Pacey, tak ako som už niekoľkokrát povedala, pre mňa to bolo ozajstné objavenie Ameriky. Keďže sme fungovali s tou administratívou na množstve papierov, šanónov a rôznych excelovských tabuliek, čo sa vlastne príchodom Pacey absolútne zjednodušilo. A je to vlastne práca s jedným počítačom, s jedným programom, s ktorým sa dá pracovať z domu, z dovolenky alebo kdekoľvek. Prináša benefity nielen nám, ale aj klientom, keďže aj oni tým pádom majú možnosť napríklad si spravovať tie svoje registrácie, rezervácie, odhlasovať si hodiny a tým pádom si urobiť náhradu svojich lekcií. Takisto sa nám zlepšila napríklad aj platobná disciplína, pretože systém automaticky upozorňuje klientov na to, že zabudli uhradiť poplatok. Treba určite povedať, že sa nám tým pádom o dosť zjednodušila aj komunikácia s klientami. Veľmi rýchlo vieme okamžite vyfiltrovať skupinu klientov, ktorým to posielame. Vieme sa presvedčiť o tom, či si správu prečítali, či ten mail otvorili. A rozhodne si myslím, že môžem povedať, že vlastne systém Pacey nám znížil čas potrebný venovať administratíve o určite viac ako 50%.